Pozvánky ukončili dnešné noviny Mistral. Prežite, milí diváci, nasledujúce predveľkonočné dni príjemne. Dovidenia. Siedme tohtoročné vydanie novín Michalovčan je v novinových stánkoch a na vybraných miestach k dispozícii zdarma od piatka 4. apríla. Dozviete sa v ňom, že michalovským učiteľom poďakoval v mene zriadovateľa primátor Zahorčák. Prečítate si, aké ďalšie udalosti očakávame v najbližších dňoch. Na druhej strane nájdete prehľad aktivít primátora a zamyslenie sa jeho zástupcu nad aktuálnymi udalosťami súčasných dní. Prečítajte si poslanecké interpelácie a nazrite do histórie Michaloviec v dobe Habsburgovcov. Tretia strana ponúka prehľad aktivít kultúrnych a školských ustanovizní v meste aj pozvánky na akcie na najbližšie 2 týždne. Na poslednej strane je spoločenská rubrika Spomienky, aj športový program na najbližšie dni a úradné oznamy mesta, ako je obchodná verejná súťaž na prenájom voľných nebytových priestorov.